Slávik 2007, večer plný prekvapení. Tublatanka. Tina a hiphopová verzia skladby Kým ty spíš. Jana Kiršner s prekvapením z Londýna. PH a premiéra skladby s Jakubiskou ho filmu Bátory. Miša a opak. Funky zmes. Dýchová hudba Zlatulka a skutočný šok pre Paľa Haveru. Gladiátor s Meky Špírkom a veľký hit, ako ho ešte nikto nepočul. Street Dance Academy Laciho Strajka. Zuzana Smatanová. A moderátor Pico. Slávik 2007. Priamy prenos 1. decembra na Markíze. Hádajte, čo prinúti trestne stíhaného doktora, aby v poisťovni neklamal. Polícia, prokuratúra, svedomie alebo reportáž v palbe. Zbabele a bezcharakterný človek. Priamy účastník prevozu miliardy slovenských korún do Šaštína podáva šokujúce svedectvá. Kde sa stratila časť národného pokladu? Paľba. Pondelok o 21.35 na Markíze. Vaši susedia... Moja mama. Čo? Hádam, nechci prísť na návštevu. Si zopakujú vedomosti z autoškoly. Tebe zajtra pomôže len panenka Mária. Na čo ja musím vedieť, že ako jazdia motorkári, však ja budem jazdiť na aute. Nemohol by si mi tam nakresliť žiguli? Ale prosím ťa, Jeziku, ja neviem nakresliť žiguli, no. Odchádzam. Susedia. Pondelok o 20. na Markíze. Slovensko hľadá Superstar 3. 6 spevákov sa vám predviedlo a len 5 ich môže postúpiť do ďalšieho kola. Všetko ovplyvňuje vaše SMS hlasovanie. Marcel Berky, 9930. Viera Berkyová, 9941. Martin Konrád, 9934. Ivana Kováčová, 9944. Dominika Mirgová, 9945. Robo Šimko, 9940. Toto sú traja chlapci a tri dievčatá, ktorých jeden čoskoro opustí. Slovensko hľadá Superstar, rozhodnutie. V pondelok o 20.50 na Markíze. Len s T-Mobilom ste k Superstar jednoducho bližšie.